Szanowni Pani, prawda jest Pan Wielka, a ja mam zasad odmówić do naszego pieczostwa o przyszłaczeństwie, które jest Pana miesiąc i obecne w ogóle przyszłaczeństwa z programu do listy odrzeszali. Panie, to nie pomiędzy programu. Halo? Ja bym nie spokojna s materiálmi, zvládla to robiť niektorým bodom a nebo sa materiály tak, že vie vody, žiada vyučiť program. To sú ktoré? To je na to taká prvý, že vlastne tu pôsobám. Ja som to osobne teda neodržala ani slovný pokyt, absolútne nič, teda neviem, o čom to je. Neviem, ako ostatní poslanci. Takže tento bod nemám dôvod prejednávať, keďže tomu nemám absolútne žiadne stanovisko, popis, nič. Tomuto bodu môžem povedať, že toto je bude podľa 3, bolo prejednávané na komisii, bolo to zápis od komisie, ktoré mali starú komisiu, takže dám to prejednávať, neviem, prečo by sme mali dávať prečo to sú programy. Dobre, informácia, predseda komisie, ráno ten má vlastný príklad. Tam sa dole nejaké veci, tak treba ich najprv predmieť a potom sa nazvaneme a potom sa budeme k tomu vrátať. Dobre, ja sa k tomu vyjadrím, aby ma bolo to, že v podstate máme prejednávané na komisii, ja som si prečítala zapisnicu. Poprvé, komisia má odporúčací charakter, nie je to schvaľovací orgán schvaľovacími zastupiteľstvom. Poďalšie, ja nie som členkou komisie. Poďalšie, som sa odporená z komisie z pracovných dôvodov, bola som na súkromnej ceste. Po štvrté, materiály majú dostávať poslanci 5 dní kalendárnych pred zastupiteľstvom. Znamená, že či to bolo na komisii prejednané, neprejednané, je úplne irrelevantné, ten materiál sme mali dostávať. Dobre, bol tento materiál, že poslala dávna poslanie? Poslanie? Poslancom? Ktorý materiál? No to, čo poslal, to, čo pán Hrubá poslal. Nie, nebolo to poslané. Tak to rozmažte, treba, že bolo to treba poslať. No ale tam sa nesplňuje ten jeden bod. Dobre. Vy ste sa nebohli na komisii, ja som tam nebol. Dobre. Bude to nám vhodný informácia, nebude sa nesmalo. Dobre. Dobre, však to nesplňuje. Treba to rozmožiť a podávať. Dobre, že sme to zapojili v lokách, dobre? Môžeme to prediskutovať, nemám s tým problém, ale treba to materiál zaslať. Dodatočne na materiál boli zaslané aj nejaké nápravy rozpočtu, to myslím, že je možné prejednať. Len teda poprosím vždycky byť maximálne 5 dní kalendárne, tak ako to náš odklad sporiadok zadáva. Doplnenie programu zase naopak, ak môžem pokračovať, by som žiadala doplnenie schvaľovania návrhu zmeny územného plánu tých pozemkov inkriminovaných, ktoré sa podpísalo v cca 400 ľudí, čo teda neviem sa asi nedopatrením nedostalo do programu, tak aby sme to udiali, aby sme ten návrh mohli prekomunikovať a posunúť na ďalšie jednanie. Tak ako ten mandát od občanov, to sme všetci obdržali. Dobre, zadržujeme ten prvý bod, zametám doplnenie programu o bod. Zajme povolovanie, spracovanie zmeny územného plánu, chce páčiť. A potom uznesenie. Návrh. Som bola teraz najaktuálnejšia a myslím, že všetky občanov asi tak bol najaktuálnejšia. Ale to práve kontrolné činnosti, OBDS, ktoré sú náračujú, či tak? Ale ešte do toho by sme potom mohli zamietať stanovisko do toho, v rámci toho bodu, alebo tam, ako sa mu stačí. Zamietať stanovisko, čo má? Áno. Ten list zo Slovenského pozemkového fondu. To je jedna... Včera došlo ďalšie list, takže to dostaneš tomu vyhrazujú. To je jedna... Záverečne už to pochce, čo je šlo tu. Po kontrolu, nie som si... Nie, po kontrolu, určite nie.
Určite nie, záverečný účet obce je hlavným bodom dnešný. Podepíne správa hlavného kontrolóru je odvisok od posvarovaní záverečného účtu. To môžeme, po 6. súdu. Dobre, takže po tej povolaní kontrolnej činnosti hlavného kontrolóru. Takže po 6. súdu bod zadefinovať. Pána Bukleho a pána Gaža.
Dám hlasovať, kto je za. Ďakujem. Uznesenie číslo 39. Pozor schválne. Podrevateľ zapisnice. Pána Pána Kuklehova. Podľa uznesení. Administratívna budova, súvisne číslo 447, postavená na parcelnom číslo 3, 7,
parcelne číslo 3501, parcelne číslo 3501, zastávané kopia nádoria vo výmere 4 m štvorcové, parcelne číslo 3502, zastávané kopia nádoria vo výmere 4 m štvorcové, parcelne číslo 3535, zastávané kopia nádoria vo výmere 2571 m štvorcové, parcelne číslo 3889, zastávané kopia nádoria vo výmere 238 m štvorcové, firmy SKY, SRO Prstín, číslo 578, na sumu 588 tisíc, prítomných 9, hlasovanie 9 za. Uznesenie číslo 23, lomeno 2028, schváluje realizáciu investičných akcií, respektíve kapitálových výdavkov, odkúpenie nehnuteľnosti a jej rekonštrukcia lovične maximálne do 700 tisíc eur, prijatie úveru Slovenskej sporiteľnej, celkové výške maximálne do 700 tisíc, ďalej teda ale úver a poveruje starostu obce, aby ako zástupca obce Špačince rozhodol so Slovenskou sporiteľnou a dnes zmluvu o úvere a ďalšiu zmluvnú dokumentáciu vykonávali všetky ďalšie úvery súvisiace s úverom a jeho zabezpečením. Prítomných 9, hlasovanie 8 za, proti Jirka Varčová. Uznesenie číslo 24, obec schváluje zrušenie uznesenia obecného zastupiteľstva číslo 160/2019 od 11.12.2019 pohľadného predaja pozemkov inženierovi Mihálimu, prítomných 9 za. Uznesenie číslo 25. OZ schváluje zrušenie uznesenia OZ číslo 161/2019 z 11.12.2019 pohľadného predaja pozemkov inženierovi Selnokovičovej, prítomných 9, hlasovanie 9 za. Uznesenie číslo 26. OZ schváluje podľa zákona 138/1991 Viedli zákon o majetku obci podľa paragrafu 9a, obce 8, písmenom B, odpredaj pozemku, registra C, v katastrálnom území Špačince, parcelné číslo 2687/4, zastávané kroky a nádoria o výmere 50 m štvorcových do bezpodielového spoluvlastníctva manželov kupujúcim, inžinier Branislav Mihály a Mária Mihályová, rodina Moravská, výkon Čerešová, 6,75, Špačince za 10 eur, meter štvorcový. Nakoľko predmetný pozemok je zastávaný stavbou vo vlastníctve nadobúda tela, vrátane priváhle zlochy, ktorá svojim umiestnením a využitým tvorí neoddeliteľný celok so stavbou, prítomných 9 hlasovanie 9 za. Uznesenie číslo 27/2020, schválené podľa zákona 138/1991, zákonom o majetku podľa paragrafu 9a, odsek 8 písmeno B od predmetného majetku, registra C, katastrálnom území Špačince, parcelné číslo 2687/7, ostatné kroky vo výmere 105 m štvorcových a parcelné číslo 2687/8, zastávané kroky a nádvoria vo výmere 16 m štvorcových do bezpodielového spoluvlastníctva manželov kupujúcim Milan Selnekovič a Jana Selnekovičová, Jana Dabavcová, Vito Čerešová, 6,477, Špačince za cenu 15 m štvorcových, ako bol predmetný pozemok 2687/8, je zastávaný stavbou rodinného domu do súvislého čísla 529 vo vlastníctve nadobúda tela vrátane priváhle plochy, ktorá svojim uviesnením a využitím tvorí neoddeliteľný celok so stavbou, prírodných 9, hlasovanie 9 za. Uznesenie číslo 28/2020. OZE schváluje zámer priamo predaja pozemku vo vlastníctve obce Špačince zapísaného v katastri nehnuteľnosti na 1000, katastrálne územie Špačince, parcela riska C, parcela číslo 164/28, ostatná plocha vo výmere 50 m štvorcových, počlenený z pozemku parcelné číslo 164/1 na základe predloženia od geometrického plánu, sedenie číslo 70/2019, na 8.11.2018, vypracovaného inžinierom Máriom Horvátom, geodet do vlastníctva pána Eduarda Libičku, výtom Poštova 41/3, Špačince za cenu spolu 3 eur s tým, že kupujúci úradí správny poplatok spojený s názvom na platok katastra nehnuteľnosti. Predaj sa schváluje ako prípad hodný osobitého zretela, tým sme paragrafy 9a, odsek 8, písmeno E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci v platnom znení a zmysle VZD číslo 111/2019 o postupe pri predaji a prenajme majetku obce Špačince v zmysle bodu 3, bodka 2, bodka 2, písmeno D a prílohy číslo 1 písmeno D a to z dôvodu potreby zosúladenia stavu právneho stavu zapísaným katastrálnej nehnuteľnosti, prítomných 9, hlasovanie 9 za. Uznesenie číslo 29/2020 môže schváluje ako prípad hodný osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a, písmeno C zákona Slovenskej národnej rady číslo 130.
38 1991 na zbierky o majetku obcí znení neskôrších predpisov nájomčasti nebytového priestoru v rámci vestibulu obecného úradu Špačinciach so súpisným číslom 183, druh stavby budova obchodu a služieb, popis stavby budova obecného úradu a to služieb postavenie na pozemku parcely registra C, číslo 98.1 zapísané na výzor vlastníctva číslo 1000, vedenom okresom okresným úradom Trnava, katastrálny podbor, katastrálny úzme Špačincovi, Špačince okres Trnava, po výmere 2 m štvorcové za účelom umiestnenia bankomatu po vlastníctvu žiadateľa pre spoločnosť Poštová banka, akciová spoločnosť so sídlom Vožákovo námestie, takže 4801 Nová Bratislava. V mene ktorej bude konať spoločnosť TV Service a Aliso sídlo Kráľovská 34 Bratislava za účelom prehlasovania bankomatu na tomu neúčitu za nájomné sume 1 euro mesačne. Návrh na schválenie nájmu vyššie uvedeného nebytového priestoru je určený ako prípad veľmi osobitného zretela podľa paragrafu 9a odsek 9 písmeno C zákona o slovenskej národnej rady číslo 138/1991 zmienky o majetku obcí. Není neskôrších predpisov predkladáme z dôvodu, že bankomat umiestnený v nebytovom priestore obecného úradu v Špačinciach je vo vlastníctve žiadateľa. Žiadateľ je dcérskou spoločnosťou Poštovej banky, akciovej spoločnosti vykonáva správu nehnuteľnosti a priestorov, ktorý má Poštová banka umiestnené svoje pobočky a bankomaty a z toho dôvodu žiada o uzatvorenie nájomnej zmluvy. Záver odporúča starostovi obce uzatvoriť nájomnú zmluvu na plenárnu časť priestoru vo vestibule obecného úradu Špačinci ako spoločnosťou Poštová banka so sídlom Žakovo nábrežie 4811 Bratislava, identifikačné číslo 31 340 890, zmene ktoré bude konať spoločnosť TV Service to sídlo Zákovenská 34 v Bratislave za účinom prevádzkovania bankomatu na druhú neúčinu za nájomnú sumu 1 euro mesačne. Prítomných 9, hlasovanie 9 za. Uznesenie číslo 30/2020. Osvetlené na mňa minútu interpelácie doktora Daša ohľadne vedomosti starostov o orgáne štúdne, ktorá sa používa na založovanie a poliak. Uznesenie číslo 31/2020. Požiada starostov obce o vypracovanie vyspovedané zámeru vypracovania štúdie UPD, lokalita na pozemku parcely číslo 505/1, 505/69, 267/61 za účelom jeho nastavenia na Slovenský pozemkový fond a úrad vlády Slovenskej republiky, prítomných 9, hlasovanie 9 za. Uznesenie číslo 32/2020. Pozrieme zamenovým interpeláciu vyšlená záväzkou hľadne zničenia prírody a poľnohospodárskych plodín na poliach občanov obce, ktorý vo zvýšenej miery vodia do prírody. Žiada odvysielanie relácie v miestnom rozhlase, aby občania nevstupovali na tieto pozemky. Uznesenie číslo 33/2020. Pozrieme zamenovým interpeláciu vyšlená Dobrovoľskej o uskutočnenom zápise detí do 1. ročníka základnej školy. Uznesenie číslo 34, osvetlenie na vedomenie dobrý, inžiniera Pásku, povedané menanie meditových priestorov pre pani Jobagievu. Uznesenie číslo 35, osvetlenie na vedomenie interpelácie pána Kutula, povedané preniesenie kontajnerov na spod na strednom dvore. A uznesenie číslo 36, osvetlenie na vedomenie interpelácie pani Vávrovej, povedané uloženého preva na pozemku po tej rodinnom dome na ulici Josefa Strečanského a interpeláciu povedané neporiadku na polovnici ulici, ktorú spôsobili stavebníci. Ďalším bodom je záverečný účet za rok 2020. Uznesenie. Áno, to sa tedy navrhujeme podľa uznesení číslo 12/2020 až 36/2020. Záverečný účet obce za rok 2020. Všetci sme obdržali, máte stanovisko hlavného kontrolóra. Ozetej na výrobne záverečný účet obce za rok 2020.
Stanovisko hlavného kontrolóra ste obdržali, vyjadrenia dal tam na internet, že sa môžete, vydiskutovať, čo tam máte. A nie, dám hlasovať to, tu beriem na rozhodne, alebo hlasujem? Ako? Nie, potom ide schváľovať. Osvetlenie 42, 42.2020, osvetlenie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra chce k záverečnému účtu. A teda dáme schváľovať záverečný účet, to je za schválenie záverečného účtu. Ďakujem, usnesenie číslo 43/2020, OZE schváľuje záverečný účet obce bez výhrad. Celé možno dva posledné roky, takže aj ja vítam k tomu, že tu máme
konečne nejaký normálny kontrolný orgán, ktorý vie nejakým spôsobom aj nastaviť veci, ktoré potvrdzujeme nejakým spôsobom pre bez kontrolu. Takže ja vítam toto stanovisko. Ako s pani Lotkou sme mali, tak teda dostala na komunikácie za nereagovanie svojej činnosti. Dobre, takže správa hlavného kontrolóra sa schváluje, alebo to je celé zrejme? Dobre, takže uznesenie číslo 46. Osvetlenie na vedomie správu hlavného kontrolóra obce o výsledku kontroly. Plán kontrolnej činnosti ste hlavného kontrolóra na obce na 2. poru 2020 ste obdržali. Volám zastaný predstavu. Dávam hlasovať, kto je za predložený plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na 2. poru 2020. Ďakujem. OZE schváluje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce na 2. poru 2020. A teraz je teraz presunú teraz do schváľovania zmeny územného plánu. My sme postupili na tom poslednom zastupiteľstve, prerokovali záujem obce, automaty mala vyčlenky pozemky pre svoje ďalšie verejné prospešné aktivity. Boli tam nejaká komunikácia s pozemkovým fondom, ktorý sme tam potrebovali svoje vysadenie, keď spovedal, že aj teraz došiel nejaký list, ktoré bolo podobne nejak zamietavé, občania sa vyjadrili a tak... Teraz došiel znova, teraz došiel, predtým sme dostali list z pozemkového fondu na základe nejakých zákonov, ktoré podľa ktorého sa legislatívne riadi Slovenský pozemkový fond. Teraz sme to presne dostali na základe paragrafu 211 o slobodnom prístupe k informáciám, to znamená, že musí byť odpoveď do 7 dní. Jedná sa takisto o pozemok 505 lomeno 369, takže tu budem požadovať, aby si mi dal pán poslanec Dík odpoveď tomu, lebo musím dať hneď, čiže tá odpoveď by mala byť v takom duchu, že nakoľko to je predmetná petícia a v danom čase tento pozemok nie je riešený v územnom pláne obce Prolom. Janko, no. Iba na stôl mám položené, rozložené tie elementy. Dobre, že sa. Teraz čo? Takže list toho zaujímavého pána, ktorý komunikoval na Facebookovej stránke, on není ten list, ktorý je. Týka sa ten pozemok jeho, lebo on sa na tej našej stránke dotazoval, teda prečo mu hovorím zle. Takže neviem, ono si pozemkový fond reagoval promptne a veľmi rýchlo na to a zaujíma sa. Použili na to ten zákon 214, kde sú rýchlejšie. Na ktorých podľa záväznej časti územnoplánovacie dokumentácie
alebo podľa uznesenia obecného zastupiteľstva, ak ide o vec, ktorá nemá a nie je povinná mať územný plán podľa osobitného predpisu, majú byť umiestnené verejnoprospešné stavby, ktorých stavebníkom bude obec alebo vyšší územný celok. A teraz pozor, môže pozemkový fond previesť len do vlastníctva obce alebo vyššieho územného celku. Teda tú prvú časť, čo si čítal, ak nemá obec, no, to sa týka obci do 2000 obyvateľov, hej, tí nemusia mať, teda územný plán podľa zákona. My podľa zákona územný plán musíme mať, aj ho máme. Akurát to je to, čo sme sa od toho septembra, čo som hovoril, že aby sme to rýchlo zmenili, ten územný plán, ktorý by sme tú časť toho zákona splňali. A tam je, a tam sa hovorí, keby sme to mali, tak Slovenský pozemkový fond môže tieto pozemky previesť len o AOC. Len. Tam je to jasne dané. Hej. Tam sme ten čas stratili, teraz ho ideme na hamer. Takže preto dneska navrhujem, alebo teda Kristýnka, Vierka, proste všetci, čo sme tu, navrhujeme, aby sa začala tá zmena územného plánu, aby sme tú podmienku toho zákona spalili. Ten list, ktorý sme poslali, vlastne bol v tom duchu, že uvedomujeme o tom, že to vôbec má zaujímavé tie pozemky, že tie pozemky budú určené na veľmi prospešné stavby, hej, a že budeme ich po splnených legislatívnych náležitostí žiadať bezodplatný prevoz pre stavbu. Takže teraz ideme urobiť ten prvý krok, aby sme... No ne, počkaj, ti to uvrátim. Nespravíme prvý krok, pokiaľ nebude tento list predsa. Nedáme vlastnú peniaze a dostaneme zamietavé stanovisko zo Slovenského pozemkového fondu, čo môže byť, je to stále 50-50, že tie pozemky nedostaneme. Prečo by sme robili ten územný plán? Bolo do toho musí objednať a zasmluviť. A ideme do územného plánu typu generál, čo bude stáť 20-30 tisíc. Ideme, v tejto chvíli ideme schváliť povolenie zmeny územného plánu. Ešte nikomu nič neplatíš. Schváluješ len povolovanie. Presne tak. Dobre, zdravím. Ale to už myslím, že budete stať ani korunu. Ani korunu do toho. V tejto chvíli nebude stať ani korunu. Dobre. Následujúce uznesenie je objednať... A už to musí zamluviť, ale? Samozrejme, že to... Dobre, a keď to ten územný plán, nedostaneme tie pozemky do mesta, prečo by sme to platili schvaľovali do toho? Ten návrh na zmenu územného plánu môže byť vo forme nejakého ideového zámeru a veľmi jednoduchej skice. To je možno otázka, ktorá spadruje možno to získať 1000 eurovej položky. Myslím si, že voči tomu benefitu, ktorý obec môže dostať, sa tu vôbec nemusíme baviť o tomto minimálnom smiešnom vstupnom náklade, lebo my ideme schvaľovať návrh zmeny územného plánu. A ja práve že vítam, že sme sa na tom dohodli všetci poslanci, vrátane aj teba, aj celé obce, lebo myslím si, že je to náš spoločný záujem, že takto by som povedala mala významná investícia. Dobre, čo si dosiahneme? Dosiahneme to, že budeme mať pripravený návrh na zmenu územného plánu a následne môžeme rokovať o zmene územného plánu. A takúto zmenu, takýchto zmien sme už schvaľovali do projektu územného plánu 14, pokiaľ sa nemýlim, a boli všetky takzvané neprospech obce, že sú nekonečne nepasné, ktorá má byť... Dobre, ale ty máš sa tým zaražnú, ty za koľko rákaš, aby sa dodkoveď s podným vrchom? Júlo, prosím ťa. Ale to je jedno, my nemáme už raz, my sme už stratili pol roka. Dobre, a koľko to zaplatíme, povedz sa mi, koľko to zaplatíme. Kto nám spracoval územný plán? Robí pani Krupová. Ideme do generálu. A teraz ide o ten územný plán, vlastne ja som aj vlastne chcela, aby som zverejnil, lebo to, čo sme komunikovali, máme zverejnené posledné 4 zmeny, ktoré v podstate je nelegálne. Obec je povinná mať územný plán zverejnený celý platný, lebo je to jeden, ak by som to nechcel povedať, že prvý, možno, že jeden z tých najzákladnejších strategických dokumentov obce. Ja nevidím, neviem proste, ako vyzerá obec, lebo tam vidím len niektoré zmeny. Takže toto je potrebné zavesiť naozaj na... Áno, že takto úplne celý územný plán. Čiže musíme spraviť nový generál, aby to bolo všetko dať všetko. Všetko, ale ten pôvodný 2000
čtvrtého je povodný. Vyvyšší druhé. No, to je. A pri to vlastne, že povinnosť zákonná dáva u takýchto obcí, zvlášť, ktoré majú veľmi rýchly rozvojový potenciál, každé 4 roky musí dojsť zrealizovanie. My už vlastne máme 18-ročný územný plán, ktorý vlastne občania zároveň môžu spoznať, lebo nie je k dispozícii. Takže ja v prvom rade mám na to, aby bol zverejnený a jednak, aby sme teda zahlasovali, ja som povedal, ja vítam, že sme sa na tom dokázali všetci zhodnúť a proste urychlujme to, neblokujme si to navzájom. Ja by som veď v tom liste, že nám dali to zamietavé stanovisko, no. Úplne na samom konci je najdôležitejšia veta, čo tam napísal Peter, že zmena územnoplánovacej dokumentácie je výlučné právomoci obce alebo respektíve obecného zastupiteľstva. Keď sme dokázali schváliť x zmeny čiastkových, tak toto je podľa môjho názoru tak dôležitá zmena, že teraz zabudneme na nejaký generál a to, čo som písal v tom maili, že teraz schválime toto a na tomto nech sa začne pracovať. Generál sa môže súbežne s tým dávať dokopy. Ja neviem, ako vás mám vysvetliť. Veď sme minulý rok bylo dávali sme do rozpočtu, myslím, že tam bolo vyplnených, ak si dobre pamätám, 5000 eur. A keď urobíme tento krok, tak potom nech sa nám tam bijú tie reštitujenky. Ešte raz zopakujem a na to trvá. Ak schválime územný plán, no. V tom momente to je pridelené. Presne ak sa pýtajú na tie pozemky. Že ak to môžu pridelené? Určite to je pridelené, preto aj tento lišto došiel, na základe toho, na tie 211, už sa pýtajú na tie pozemok 369. Tak ja znova sa vrátim tomu lištu, čo napísal. Regionálny odbor Slovenského pozemkového fondu Trnava týmto oznamuje, že vašu žiadosť o bezodplatný prevod pozemku ste zamieta. Predmet vašej žiadosti nie je v súlade s príslušnými právnymi predpismi a vnútornými predpismi fondu. To je jedným slovom povedané, to, čo som povedal. Pokiaľ nesplňaš zákonné podmienky Slovenský pozemkový fond, sa nemá čo, by sa nemá čo ani s nami baviť. A to je to, kde sme to boli schválili v tom septembri, 9. mesiaci minulého roku, tak v tejto chvíli už máme platný územný plán a podľa toho paragrafu 34 bod 9 Slovenský pozemkový fond môže previesť pozemky len obci. Keď sme toto mali, tak dneska sa vôbec nedohadujeme so žiadnymi reštitujentami, so žiadnymi. Ale nehovorím dobre, tam jasne napísali, že v prípade, že máte územné... Tu je zákon. To, čo napísal... Odpoveď došla. Kedy ti to prevedú, pokiaľ máš územné rozhodnutie? A územné rozhodnutie je čo? Teprava musíš mať projekty, do ktorých vrazíš 150-200 tisíc a v tom momente môžeš ti žiadať. Áno. No, ale predtým, ešte svádia územný plán. Už dávno ti prevedú pozemky tým ľudom, ktorí to majú pripravené. Preto sa pýtajú aj nazvať ten pozemok, ktorá spola tejto 211. Podľa tej 211 odpoviem, včera obecné zastupiteľstvo schválilo návrh povolenia zmeny, robíme všetci proti k tomu, aby sme splnili tú výtrebu zákona a žiadame tieto pozemky tak, ako sme to napovedli v liste, tak, ako to podpísalo 1320 ľudí v Pačicách, žiadame pozastaviť tieto návrhy. Tak budem súhlasiť. Že ten územný plán, alebo respektíve tie pozemky budú prevedené do majetku obce. Kto im to zagarantuje? Ešte raz. Prvý a zásadný krok je schváliť tento zákon. Áno? To je bolestné, no? To je najmenej bolestné, čo môžeme v tejto chvíli pre túto verejnú. Dokiaľ príde odpoveď, zastupiteľstvo ďalšieho bude, kedy máš plán? V septembri? No vidíš. Zase stratíme 3 mesiace, máme ďalší september. Medzi tým, čo otvorím si internet a nájdem tam pridelených 5 pozemkov, na čo budeme čakať?
A teraz, keď to dáš rukové, že to zadáš. Však to nemusíš na to, že to dostaneš. Počkaj, nemusíš hneď odkryť. Však nemusíme to hneď zadať. Štúdiu na tú spustu zmien územných plánov, nejakú jednoduchú štúdiu, že ako my máme 25 hektárov, mi nechce povedať, že bude nás stáť 30 tisíc. A Krupová už by sa mohla trochu aj uvedomiť v tom prípade a raz nás tu naštíriť a jednoduchú reč potom hodiť a jednoduchá skica, tak snáď, akože keď sme tam vyčlenili 5 tisíc eur za týmto účelom, tak ja neviem, či to bude stáť 5 tisíc eur, keď tu takto načmára na papier, že tuto, toto. Štúdia určite nie. No dobre, ale budeme mať prvý krok za sebou. No. Áno. A podľa toho, čo teraz príde, však sme písali teda Mičovskému, písali sme Matovičovi, tak ďalším krokom bude to, aká príde od toho okolie. A keď príde... Aj ja dúfam, že... Kde sa urobí územný plán zóny, to bude trvať 4 mesiace, 3 mesiace. A dotedy odpoveď príde zo Slovenského pozemkového fondu aj 10 krát. Ja viem, to sú to pozrieť na tých potenciálnych rešimentov, ktorí tam budú investovať, pokiaľ budú vedieť, že tam má byť park, cintorí a relaxačná zóna pre deti, takže nech sa páči, môžu sa snažiť, ale akože toto je úplne smiešné. My máme investovať teraz 1, 2, 3 tisíc na to, aby sme získali 27 hektárov a to čo je? Veď to je zanedbateľná čiastka, my musíme ešte v tejto veci pohnúť. Nikto ani proti tomu by sa neriešil generovivo. Vyriešiť toto len teraz ako jednu zmenu ústavného plánu. Táto záležitosť sa dá urobiť relatívne rýchlo a relatívne proti generovivu vlastne. Prečo by musel ísť? Povedz mi teraz dôvode, prečo musí ísť generovivu? Veľa rúzov zmien. A na vyspáľovaní pani Haberová povedala, že to je posledný rad, čo sme teraz dávali do 15-ku, bude požadová do... Môžem dať čo povedať? Nie, nemôžeš. Bude teraz debata medzi poslancami. Ďakujem. Máme tam pripravenú ešte jednu zmenu, tak preskočíme. Tú zmenu, ktorú tam máme, vynecháme, bum, dáme tam túto. No, není problém, čo dá preskočiť. No, a takže tá bude a vypavená. Nezaujímavá ma teraz nejaká cyklotrasa. Dobre, ale to je dobre vieš. Tady mi už nejde. Dobre. Takže, obecné zastupiteľstvo obce Pačince po prerokovaní. Po prvé, povoluje spracovanie zmeny územného plánu obce Pačince na pozemku. Po A, parcelá registra E, erigovaná na mape určeného operatúru pozemku, podľa pôda zapísaná na LD číslo 1.5.7.2, parcelné číslo 505.1 o výmere 245.232 m² vo vlastníctve Slovenská republika správe Slovenský pozemkový fond Budkova 36 Bratislava PŠČ 817715 SR IČO 1733545 OB parcela registra C evidovaná na katastrálnej mape do pozemku Korná voda zapísaná na LV číslo 1572, parcelné číslo 505/369 o výmere 19 139 m² vo vlastníctve Slovenská republika, správe Slovenský pozemkový fond Budkova 36, Bratislava, PŠČ 817715, SR, IČO 173355, OC, parcela registra E, evidovaná na mape určeného operatúru pozemku Korná voda, zapísaná na liste vlastníctva číslo 1572, parcelné číslo 2627/61, o výmere 5850 m² vo vlastníctve Slovenská republika, správe Slovenský pozemkový fond, Budkova 36 Bratislava, PŠČ 187715, SR, IČO, 173345 za účelom vytvorenia priestorov zázemia verejnoprospešných stavieb a investícií pre potreby obce v oblasti výstavby relaxačno-oddychovej zóny, výstavby zóny pre telesno-športovú relaxáciu občanov, výstavbu zóny pre kultúrno-spoločenské akcie, zabezpečenie rozvojových kapacít pre školských a školských zariadení,
zariadení pre potreby obce, výstavby nového pohrebiska obce, výstavby obecných nájomných bytov, výstavbu obecného ovocného sadu a parku a vrátskej zelené. Po druhé, ukladá obecnému úradu... Počkaj, najprv jedno. To je celé, to je jedno úsmenie. Máš povolovaciu časť a ukladáciu. Po druhé, ukladá obecnému úradu Špačince, ako a zabezpečí spracovanie zmeny územného plánu obce Špačince, obe zabezpečí prerokovanie zmeny územného plánu obce Špačince, obce po prerokovaní zmeny územného plánu zmeny plánu obce Špačince predložiť na schválenie obecnému zastupiteľstvu, ode zabezpečiť odstranenie územného plánu z úrovní predmetných lokalít. Takto je nadefinované, takto podľa zákona je komplexné celé uznesenie. Ja by som ešte doplnila, ak dovolíte, termín toho splnenia takto najbližšieho obecného zastupiteľstva. To sa nedovie. Toto je uznesenie. Ja dáme termín. Ale... Nevadí, dá sa to potom posunúť, ale kde dáme termín. No, zobrať, že sa ale celé toľko môže trvať aj 70, aj 8. Zrazovanie zmeny územného plánu môže trvať 2 mesiace. Zrazovanie zmeny územného plánu môže trvať 2 mesiace. No, proste je, toto celé je tak... Zrazovanie zmeny. Thank you.
lekarz, to upominamy, aby to zaproponowane. Ale ty już nie... Daj go, już nie idzie. Dobrze. Dobrze, możemy? No, dobrze, także ten drugi wątek, który bol prednesený, bol podanie informácie ohľadom petície a zaujatie stanoviska obecného zastupiteľstva k tomu listu, ktorý nám bol zaslaný do Slovenského pozemkového fondu dňa 18.5.2020. Takže, ako už isté ako viete, teda tá petícia bola sa povedať veľmi úspešná. Podpísalo sa potom 1320 ľudí. To znamená, že 1320 ľudí bolo zastihnutých doma a podpísalo ju. Zastihnutých. Čo znamená percentuálne vyjadrenie 99,9% ľudí. Nemalo absolútne s tým problém a uvítalo to, aby za druhý zastupiteľskú palcem sa to podali. Druhá teda tá vec je, tak ako sme už informovali aj verejnosť, kvôli ktorej sa aj tá petícia robila, je, že sme obdržali o veľmi dobrej dobe odpoveď zo Slovenského pozemkového fondu, kde sme predtým povedali na to zamietli z toho dôvodu, že nesplňali zákonné podmienky a tak ďalej. Tam treba povedať, že v tom druhom liste by sme jednoznačne deklarovali svojimi jednoduchými slovami, aby nám tie pozemky rezervovali, aby sme nedávali žiadnych náhradných reštituentov, že jednoducho po splnení zákonných podmienok obec požiada o bezplatný prevod. No a aby sme teda všetko v legislatíve mali v poriadku, ja som pripravil návrh uznesenia, kde poprvé obecné zastupiteľstvo obce Špačince berie na vedomie výsledky petície obyvateľov obce Špačince za prioritné riešenie bezodplatného prevodu migrantných pozemkov v oblasti Slovenskej republiky v prospech obce Špačince. Po druhé, nesúhlasí so stanoviskom Slovenského pozemkového fondu regionálny odbor ulica Vojenského 22 217 Trnava zaslaného listom číslo SPTZ 06 1347 2020 a SPTS 5940 2019 2 z dňa 18.5. Poďte, žiada o a rešpektovať upravené záujmy obce Špačince, ktorá je v mysle zákona 369/1995 zákon Slovenskej národnej rady o obecnom zriadení samosprávnych území a správnym celkom Slovenskej republiky, ktoré základnú úlohu pri výkone samosprávy je starostlivosť všestranný rozvoj územia a potrebie obyvateľov. OB, Slovenský pozemkový fond ako správcu pozemkov podľa paragrafu 16 odstavec 1 písmena A zákona číslo 180/1995 tých zákonov vyčlení z predmetu riešenia náhradných reštitúcií reštitučných konaní pozemky je 3 parcela registra E 505/1 parcela registra C parcela číslo 505/369 a parcela E, ktorý to má do operátu parcelné číslo 2627/61 presne tie znenie je uvedené v uznesení a pokračujeme z dôvodu, že po splnení všetkých legislatívnych náležitostí obe Špačince v zmysle paragrafu 34 odstavec 9 a 13 zákona číslo 36/1991 o pozemkových úpravách ustrojení pozemkového vlastníctva, pozemkových úradov, pozemkovom fonde a pozemkových spoločenstvách neexistujúcich predpisov požiada o bezodplatný prevod vlastníctva týchto pozemkov na obe Špačince z dôvodu strategického rozvojového záujmu obce Špačince pri realizácii verejnoprospešných stavieb za účelom zabezpečenia potrieb jej obyvateľov. Nie? Takže to je to vyznesenie a ja to... No. A teda tá vypadácia časť vypadá obecnému radu Špačince ako a
zabezpečiť všetky legislatívne náležitosti v mysle paragrafu 34, ktoré je jednotlivá zákona 1391 o pozemkovom prospe a pozemkovom vlastníctve pozemkových úradov, ktoré po fonde pozemkových spoločenstva z najneskorších predpisov tak, aby bolo možné udať Slezský pozemkový fond bezúplatný pre vlastníctva týchto pozemkov na Lodi Pačince opäť oboznámiť s týmto uznesením Slezský pozemkový fond. Tá ukladacia časť, vlastne ten bod A, to už sa pred chvíľkou tým odsúhlasením uznesenia začalo. A toto uznesenie, takto uznesenie sa Slovenskému pozemkovému fondu dá, pretože my sme listom ich oslovili, starosta poslanci sa podpísali, ale uznesenie je uznesenie. Prosím? Ktorý intervenie nebude? Ja viem, kto si bude bližšie poslať list, svoje hodiny za toto priloží. Keď starosta podpíše uznesenia, tak pomôže hneď. Presne, môžeme to urobiť. Ja prosím, prosím, nie, nebudeme tu dnešia slovo povedať. Komisie.
Dáme vašu radu, pretože to myslíš váš? Nie, práve posol miesto. Ja som to prišiel. Ja na začiatku si dával každej komisie, tak musím to prišiel. Dobre, tak chcem presný názov sa dať do práve. Dávam vašu radu. Odhlasovať, ak má. Prednesený návod pána poslanca Jasenca o doplnenie komisie na miesto pána Debusa a pána Kukla, na vás to je za. Ďakujem. To bolo 49? 50. 51. Komisia. Finančná majetková. Finančná majetková a bytovej politiky. Dobre, dávam hlasovať to isté znenie, doplnenie za odstúpenia pána poslanca Debusa, náhradník pán Kukli, dávam hlasovať to je za. Ďakujem. Bolo 51. Ďalej, tým, že sme kúpili traktor Kubota, tak tento traktor nám postav v podstate teraz sa podá na voľno. Dali sme si spraviť také nacenenie toho traktora. Dá sa predať tento traktor takto stave, no, stave aký je, za CCA pohybujú sa za 15 000 eur, takže chceme ho predať. Tu navrhujem uznesenie, že obecné zastupiteľstvo na základe vykonaného technického posúdenia schvaľuje odpredaj traktora Tetor Proxima 84141-265257AJ, ktorého je súčasťou je aj nakladač a to na najvyššiu ponúknutú cenu. Čo? Na základe? Žiada opravu, preto sme to cez vás už sa pozrie najvyššia cena, aká je samozrejme teda v zmysle legislatívneho zákona. Krokov. Už sa odhodl, je na jediná hlas, ktorá je celá pozitívna. Dobre, takže uznesenie som prečítal pozet na základe vykonaného technického posúdenia, ktoré máme. Schvaľuje potrebné traktora tento Proxima, ktoré v súčasťu je aj nakladač, čo je to prvé predne, a to na najvyššiu ponúknutú cenu. Kto je za? Verejná súťaž, že to, že si spravíš piesku na pasoši, je to v zmysle zákona. Nechápeš to? Nie. Verejná súťaž je to, že dám von inzerát a očakávam do niekoho ťažnú cenu. Pevka, prosím, tá rekomplikuj to. My sme si zisťovali, to predával obecný majiteľ, to AVIE, traktoria, takže takto. Verejná súťaž je to, že si na bazoši pozrieš presne tento tých traktora, po čom ide a si môžeš povedať za najvyššiu cenu, aká na bazoši je. To je takisto súťaž. Ja som to myslel tak, že to zverejním ako inzerát a do nejakého termínu, do toho týždňov, uchádza, čo vyhodnotím, kto dá najvyššiu cenu, tomu to predá. Ešte raz, povedz sa takú voľbu. Ty keď predávaš žiadu, ty si rád, že to vlákomu predáš. Nie vlákomu, ktorý sem im bude sem chodiť traktorom a povie, že ho nechce, nech si ho zoberie naspäť, lebo tam bolo voľa, čo tak je voľa, tá chyba, o ktorej teraz napríklad ja neviem. A na to nech sa ma vráci mi traktor, vrát mi peniaze. Ale to nemôžem ho si vrátiť, keď ho sa tu bolo. Tu ide len o to, aby sme predali čo najefektívnejšie. Aby sme predali čo najefektívnejšie, aby sme predali čo najefektívnejšie. Šupa nám spravil ohodnotenie, cena traktora s nakladačom bola dátum výroby typu traktora, zistenia o skutočného stavu traktora a ceny, ktorá sa dnes pohybuje na trhu, s ujasnenými traktormi je 15 000 eur. Tak to dajme veľmi súťažov a čo? Pozrieme si na Basoši, keď je 16 a tí kurbani, čo chcú kúpiť, tak sme dáme za 16, lebo na Basoši ide za 16. Toto je odradované. Ja som si myslel, že ten traktor prezident má hodnotovaný na písita. Máte prekvapie, že mám ešte. V poriadku, však to je... Ešte si ich nemáš. Ešte ich nemáš. Nemáš. Tak samozrejme, že sa najvyššiu cenu do sebe predať. Dobre, však, ale to musí byť tak, že do nejakého termínu musí dostať ponuky, ktoré vyhodnotím a dodá najviac, čo to predá. Tak to sú najvyššia ponuka, však si pozrieme. Najvyššia cena, čo by však. Nikto nemá záujem to teda zachytiť. Prečítal som uznesenie, dávam hlasovať, to je za. Ďakujem. Uznesenie číslo 52.
Zanechuje prerokovanie žiadosti pána poslanca Daža, zastúpený doktorom Frankom, odporúčanie komisie. Máme, komisia to prerokovala. Jedná sa o pozemok, ktorý má dlhodobo obradený. Ja sa mi chcem opýtať, lebo toto je problém, ktorý nás pustí špirálovú reakciu. Či je to potrebné, ako aby si tak mal pozemok. Teraz ako sa vyšlo z toho plato. No, boli sme tam, takže sme to videli. Ja len tak sa pýtam, akože, či stojí to za to, že keď si ako podstane, že to potrebuješ ten pozemok. Ja nebudem to dávať na súd, to je absolútne jedno. Absolútne jedno, len občania, vidia teda. Komisia dobrána stavebná životného prostredia a ochrany verejného poriadku konštatuje, že pán Gašov nemá v súčasnosti podľa platnej legislatívy ako poslanec možnosti prezidentský pozemok vykúpiť ani prenajať, ako ktorýkoľvek iný občan faktične zaodporúčuje riešiť predmetnú žiadosť až po skončení mandátu poslanca. Áno, táto píše, že zakazuje teraz poslancovi a jeho príslušníkovi. Komisia dobrána stavebná životného prostredia a ochrany verejného poriadku konštatuje, že v prípade nesúhlasu sa môže žiadosť a prostredníctvom uznesenia o zem obrátiť na súd a podať na pána Gaša žalobu. Určite aj. Ja len ako sú morálne hľadiska, či cítiš potrebu, tak to je len to, čo to skúšiť, ja len tak, že je to tam na osku. Na osku je tam blata, ako už okolo hodiaci pozemok by to bol. Slíža chcel nekedy psáte ho kúpiť, sme mu to nepredali. Len to opáľa, že budem na teba. Pokiaľ nebol tento spôr, by táto blata nebolo ten pozemok by upraviť. To je bolo z toho prieho. Na poslava, to je až bude pozno, lebo poslala dotyčná pani, ktorá tam zdivá schodky a tak ďalej. Ja som s Ľubošom volal, že my sme sa tam išli pozrieť a tak ďalej a Ľubo mi tým vysvetlil, že došlo pri tých abnormálnych zrážkach, ktoré v tej chvíli tam boli, došlo vyššie položených, tak to poviem, časti rozkopaných ploch, hej, zaplavení vybavených a to bolo bolo spolo. Nebolo, ja som tam bol s Rasňom, takže videl som, keď to ďalej a sprevole, sme si celú vec prešli, takže no, nemusím vám ono presvedčať. Ja absolútne netlačím na to, jednoducho. Ja ti len hovorím, že je breh, je takto breh, cesta, toto je jeho breh. Podľa tých fotiek to bahno bolo tu, hore. To by teda fyzikálne musela ísť voda, aj vláto hore pre hore. To nie je to, čo nie je, že je tam vláto výšok na závodne. Keď sa takto extrémne zdražne, ale môžem povedať, že tu volajú hasiče už na také koní, prepáčení, keď to môžem povedať, že to je skôr na tvojej doni. Po tej riešení ráno, čo bola, sme odpetali ráno, že tam je dlhodobý, toto treba riešiť, tam je dlhodobejší problém, ako to materiálne. Na Stečanskej ulici. Na Stečanskej. Zvolíme arkáhle naši súmysle 20 minút v kúse, tak už viem, že tam bude starostová budova, ktorý chce ulice chovať, kde ich tam vydáva, na ceste už, kde to bude chodilo domov. A táto časť bola taká, bola na Svezáka, ukáňa z vývojnáme novostá, keď sme videli z tej zatúpenej vodovodnej zaničovaná rozostávanú, aj tej základný bod, oplotený múr, z celej ulice na vložku vyšla voda, jemu to tam vyhnilo tú hlinu, preto tá hlina išla až dole po ceste, my sme tam čerpali tú vodu, tak ich umiel tam vyhnili. Bohužiaľ, prešal. Potom ako som skončil tento zásah, som povedal Marekovi, na to som potom vlastný systém. On tam došiel na to miesto, začalo zaseviať a všetko tá, to zlato všetko všetko do kopeka. Takže on išiel od toho systému, na tých strany ho nepúšťal. Kontroloval to, povedal mi, zlato tam už není. Toľko, čo tam napršalo, to je pri každej vraždy, to nemôžeme hovoriť, že z takého brehu prešiel do dobrého tieto zo všetkých brehov. Aj z radového brehu tieto, aj tam majú kamene a majú tam aj kvôlivu, viem o tom. Takže nebudeme sa tu na to zohľadovať, prosím vás, všetko nechajme to dať, tento bod, ako to napísali z komisii, sme to riešili tiež, pol hodinu sme sa vrádili o tom. Tak nechajme to zatiaľ tak. Nemôžeme to odpredať, ja mi kvôli tomu, že zákon, keď to nebude kandidovať, to si vôbec, ak to chcem, to odpredať, tak to chcem, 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 to chc
Čo s tými, ktorí to tak, takéto problémy majú a budú sa opäť ale takým problémom budú riadiť? Každý povie, však každý by ste predali. Len treba tak to, že bude to lepo umerať. Hovorím si o politici, že bude problém o problému. A tak sa tu tí ľudia majú umerať? Nie, prijatie uznesenie je postup odpredaja týchto pozemkov, ktoré sú ohradené alebo zastávané. A proste, to sme na to sme spravili. Ale stačí ten prostor, ako bude obhajovať presne pôjde podľa toho, čo napísal na to? Je rozdiel. A tam to zákon a zákon je, čo je rozdiel medzi tých pár rokmi? Presne to isté môže nastať, a čo tu Miloši nejako zadefinovalo, môže zadefinovať na všetky ostatné pozemky. Obec povie, že mu to neopredáva celé, opredá mu aj na výkladnú časť, lebo môžeme rád na ten kanál, ten kvátkan spraviť. To je jedna vec, čo sa týka Jakov, lebo ten Jakov není ani z jeden, ktorý znamie tie kamienky dostávajú na ceste, bolo vďal, keď to bolo zasypané, bola tie kamienky nejaký dvojí. Čo sa týka Polnické ulice, tam je toho nepraktičné dráme obce, takisto sa tam budú robiť podmienky, takže bohužiaľ tieto veci budú musieť ustúpiť týmto veciach, ktoré sú. A si myslím, že každý jeden ten, čo tam máme pozemok a neustúpi tomu, a že je ozaj na obecnom, tak budem musieť dostúpiť, lebo sa to dá dáme vymáhne. Takže toto sú veci, ktoré využívajú tí občania aj na tej polovnice potom pre seba, takže tam si myslím, že taký problém nie je. Není problém stúpiť vyťahnuť a posunúť toho momenta dozadu, alebo si to prípadne pristúpiť a posunúť toho momenta dobre. Bavili osadili tých žľabov. Pokiaľ by sa osadili žľaby po jeho strane, tak by to by bývalého starostu, lebo tam tá voda nabere spá, tam nemá kde ísť. Tá sa vybaví ešte na verejnosť, aby to by tu, takže z tej strany to nejde. Pôjde potom, pôjde sa po druhej strane, tam sa dostaneme po križovatku, ale čo potom? My to píme, tá voda sa vybaví ku Jastrovi. Dobre,
ste mi písal, písal, že... Nie, tu je... Komisia doprava... Mála časť pozrieku okolo cestného, ktorý sa odšledla a ponechala sa do budúcnosti na prípadne výhodu. Meral som to, teraz je zastupiteľstvo. Myslel som si, že nejakých 10-20 cm bude chýbať okolo cestného telesa. Hej, keby sa tam niekedy v budúcnosti rozhodne. Nie, je tam 1,70 až 1,82. Takže to, čo som vtedy na tej stajnej komisii upozorňoval, že treba s tým rátať, je tam taká plocha, že nám to dovoluje aj cesto. Takže, tak jak stajná komisia sa nazvala, môžem sa to odpredať, akurát, že to uznesenie musí byť na to budované, tak aby to nevrátili. Dobre, toho času nenaformulujeme presne ten nie. Tam treba doplniť len z vlastníctva a čísla pozemkov, áno? No, áno. To sa všetko doplní, je to 480 metrov štvorcových, to sme už hovorili na tej komisii. 480 metrov štvorcových. Áno, a tam je podstatné 20 eur za meter štvorcových. No, a toto si vy doplníte, inak toto musí ísť teraz na zariadenie zákonu, toto sa neodpísať teraz. Jasné. Takže tých 20 metrov štvorcov, 20 eur štvorcov za meter štvorcov, dobre. Takže skladuje záme. Takže je to napísané komisie dopravy na stavebné životného prostredia a ochrany verejného poriadku odporúča OZ, čiže OZ schvaľuje predmetnú žiadosť a odpredať žiadateľom pozemkovú vlastní obce Šlačince zapísaný doplnenia PLVčko, parcelné číslo, výmer 480 metrov štvorcových, nachádzajúci sa v katastrálnom území obce Šlačince za cenu 20 eur metrov štvorcových. Prípad ohľadne osobitného tretieho alebo takého, čo tam má byť ešte také. Môže to takto byť schválené? Aj schválujem samého pravda a aj ukladá obecnému zastupiteľstvu úradu upraviť zmenie zámeru podľa zákona a zverejniť podľa. Dobre, takže schváluje zámer. No. A doplnené to bude o všetkých jedných časov. Dobre, dávam hlasovať, to je za. Schválenie zámeru. Ďakujem. Usnesenie číslo 55. Byty spravíme potom. Sociálna výpomoc, pani Monika Satinová. Máme tu frisby od rôzne. Len pre vyjadrenie, my sme teda žiadali stanový termín, my sme to nakoniec dohodli, termín sme dostali na útorok. Myslím, že nedošlo nejakým problémom. Ak to takto bude pokračovať ďalej, tak z našej strany nám bolo vyhodené, takže to chcem pohľadne, my sme spokojní. Chápame tu vytaženosť výziska, takže ten jeden termín nám zatiaľ stačí uvidí, ale možno v budúcnosti sa nám podarí sa znova zavrátiť na tie dva alebo uvidí, ale chápame to, takže ďakujeme. Ale zaujímavá tá jedna vec, že to je ihrisko zamykanie, ale možno sa k tomu budú zatiaľ. Zamykanie? To zamykanie ihriska, že prečo zamknuté preverejnosť, tak to som ešte chcel dostať nejaké. Takže zamyká sa ihrisko večer, po skončení tréningu. Ale teraz ešte kvôli koronavírusu, ešte stále platí smernica. Jedine, keď majú trénera, jak chodia títo mužstva, že majú svojho trénera a ten zodpovedá za celý proces. Dobre, jaká je predstava na pohľadne ihrisko? No tak, sú tam aj detské ihriska, sú tam tie vodgolfové cvičiska a tak ďalej, že určite... Čo sa týka skladné uvoľňovanie, už boli tieto verejné ihriska skladné. Ešte? No, ale to boli ľudia, ale to nám zrušil sa čo máme. Podnes ten novinka nemôže byť poriadne dostačená. Zrušil to priete v júnu, takže pán predseda vlády akože túto pravý tlačovku, ale manuál a výklad k tomu riešenie nedá. Pán by som nebol Ja sa chcem spýtať, že tá akadémia Rapid, alebo to má vlastne
Rapi Trnava, bola tam vízia, že sa do toho pohodnú aj sponzori, reprezentujú len Spačince, takže ako. Ja som spokojný, že volel takéto niečo robí, lebo máme tam u Peťku, u 11, dve u 13, takže 4 mančapky, žiaci do nás, akože je tam toho dosť a myslím si, že ide to dobre. Ja ti dávam to robiť ako podnikateľskú činnosť, alebo jak mám tomu rozumieť? To je nejaké, že občanské druženie. Čo to je? Lebo toto mi ako není jasné. Čo na to není jasné? Že to bola to robí? Nie, to mi je jasné, že to bola to robí. Ale jak to robí? To sa pýtam. Že či to je ako podnikateľský subjekt? Tak čo robíte? Ne, ako občanské druženie. Za jaké peniaze to robí? Ako občanské druženie, no? Nechám písať. Čo, ja sa pýtam, ja sa nechám, ja sa nemám čoho mám písať. Čo to je? To je občianske združenie. Občianske združenie? Áno. A ktoré to robí ale za peniaze, to neobíži akože nejak za darmo alebo za odplatu. Ale by to nepasovalo ako si to, že nejaká súkromná akadémia nám tu bude akože hovoriť, že jak sa bude nakladať na ihrisku a jak sa bude s ihriskom nakladať. Počkaj, môžem k tomu? Áno. On to rozpráva ako tréner a mužstvo. Áno. Čo sa týkalo ich, to je jedna vec. Ja si ešte pamätám, futbalové ihrisko okolo 90. roku s pánom Šulkom a Leuzom sme si robili ako právnu subjektivitu, ako futbalový oddiel, ale aj s pozemkami. Jak to dopadlo, aj Gusto tam bol ve výbore, Štefan bol, to už ja potom som nesledoval. Ale my sme mali. A že sa im podala pomocná ruka, zatli celú, potáhli a že by... No, myslím, že to je všetko. Točka. Ja sa vás tým nebudem vadiť, na to bolo Jožko Horvát, ktorý to zastupoval, zastrešil. Ja nebudem debatovať. Mňa nezaujíma Miloš Kováč, ale mňa nezaujíma, čo bolo v 90. roku, mňa zaujíma teraz. Teraz je prevná frisbee, tu vzniklo v nejakom 2010. roku, ja neviem komu upustli ruku, čo tu ty hovoríš, ale mi nepasuje to, že nejaká súkromná akadémia, ktorá nemá v názve ani len Špačince, alebo počul som o nej prvýkrát o tom názve, čo sa píše v tom liste, tak mi nepasuje to, že naše organizácie, a v prvom rade je prevná títo chlapci, tí to robia zadarmo, tých predsa neplatíme, tí nevyberajú, takisto tie malé deti ťahajú k tomu športu, takisto trénujú a nepýtajú za to peniaze, či pýtate za to peniaze, však si za to zástupcovia teda. Ale dáno, nemôžeš voľnočasovú aktivitu vytláčať týchto, ktorí hrajú nám pod súťaže. A čo na majstrovstve? Dáno, počúvať, nehrajú len Špačinské detská. Len Špačinské? Tam je len Špačičani? Tam sú len Špačičani, lebo si tam aj voláky, že sa môžete Perošovský, že tu má voláky detská. Celý prvý tréning, keď nie je tak zúbý, kde ti si tým pohľadom. Kto posíkal túto informáciu? Moment, kde mám otoriť. No, povie to inak. Možno keď cecíkame takým, že Perošovský má som nezdolnej zrúpe. No, môže sami Špačičani. Môže spíkať. Ja môžem teda požiadať o zoznam tých detí? To som chcel navrhnúť. Môžem ho vidieť zoznam tých detí? Ako teraz momentálne? Nie, teraz. Ja to nežiadam. Jasne, povedem ho jedna zoznam detí. To není nejaký dôvod, aby neposlíkal. A ešte teda o rozpis tréningu, ja tam mám tréningy časovým intervalom. Nie len kvôli tomu, ak ti tréner to jedno, ale či už aj sa tam nedáli, že miesto pre nich, keď oni v podstate... Teraz nie, ja nemohli trénovať sa. Nie, nie, ale naši sme tam od 6. Ja to nemohli, jasné. Ale vám to bude nastaviť o obce. Ale ešte, keď niekto na čas... Prečo na stránku obce, keď tam sú rodičia, ktorí si menia všelijaké harmonogramy, čo to bude každý týždeň meniť? Ďakujem, čo mňa? Na dneska má u 11. tréning, vtedy potom rodičia, čo majú málo zmenený. Ale vieš, že to dobre. Ale to tam zapisujú, je to jedno. Ale nevyplikuje, aký časový interval to chce. No a ešte by som bol v tom... To je najhorší, dá tam nejaký harmonogram. Ja by bol som tam chce ďalší. Harmonogram, alebo? Niekedy tam môže ísť? To není, počkajte, to teraz svetu vznikne 10 občanských združení, lebo už tu Patrícia chcela trénovať s Lukom a jedno s druhým,
Veď to je futbalový štadión, ktorý má plný nové. V čase, keď to začalo prísť, to dúfam, že Ivan Vanetasicov vám podal pomocnú ruku, ste to robili majstrovstvá Slovenska. Všetko sme našli, sme tam termíny, trénovali sa dvakrát. V danom čase to Ačko bolo v takom stave, ako bolo. Bohužiaľ, bolo tam termínov, prepáčení, nebudem hovoriť čo. Vyšli sme v ústretí. Momentálne sa rozbehla akadémia, býva tam teda to dosť detí, tak akože hľadal sa možno takto termín, nebol problém, dobre, našli sme ho, útorok od 6, najprv bol už čtvrtok, potom útorok od 6, myslím si, že to vyhodne. Vy ste sa hovorili, ale to takže ako to... Nemám nič proti práci s deťmi. Vadí mi to, že je to súkromná akadémia. Pokiaľ to bude obecná akadémia a budem tam vidieť, že sú to sami Špačičania, nemám s tým problém. To je len hovorím. Čo sa nevidí problém? Môžem niečo povedať? Druhá vec je, čo si treba uvedomiť, neviem, či oni majú nejaký nájomný vzťah, keďže sú nevýhaní združení, ani že na druhé sa to začne. Je to vlastne strany, majú oni nejaký nájomný vzťah? Takže tam by bolo dobré, aby sa urobil aj nejaký nájomný vzťah, tak aj tak, lebo... Počkajte, môžem vám niečo povedať? No. Buďme rád, že toľko detí tam chodí a buďme rád, že ich trénuje profesionálny tréner. Trénovali sme to, aj Gustino trénoval, aj ja som to trénoval. Nikdy to nespravíme tak, jak on. Ale všetkým kole oči len to, že Vojto bere za to peniaze. Priznajte si to všetci. To kole oči všetky. To vôbec nie je pravda. Sa... Ale čo nie je pravda? Keď sa opýtaš, poviem, to som ešte nikdy nevidel. Nech to je tie slovoty, vedrové, tá dvojda slovoty. Nech je potom, či ten pán bere peniaze za to, alebo nie. Ja mu ich nedávam tým pánom ani z obecného, takže mu ich nedávam. Ja by som povedal, že ja nie je to nejaký rodič, či na kesak, ale my si povedal, že je to slovná vola a je to prvý vec. Toto od mňa a niekto z vás není. Môžem ešte k tomu, ktorý som povedal. Nemáš pravdu, nie. Môžem ešte k tomu sa len nepovedal. Že sa tam naši nedostanú, ktorí tu fungujú 10 rokov, to mi bolo oči. Rozumieš? Prečo tam nemôžu sa dostať? Dobre, nevieš, že to takto. Našli sme termín, vybavené sú spokojní. Není to pre mňa vybavené. Pre mňa to je. Ja som tam 10 rokov, nič ešte nerobíme za nám peniaze. Zoberte si tú TI a poďte vám to tam robiť. Zhánajte to. Zežierajte sa tam. Ja to není o tom, že teraz sa tu môžete robiť, to robiť, že to musel dodať. Tak spokojne vám to páči. Ja som to nehovorí, ísť o to, prečo si nás tým našim vzťahom vydávať. Radi by sme prípadne neskôršie rozhovory v jednej konštruktíve a hlavne bez potreby komunikácie cez prostredníka. Vybavili sme to vybavené. Ak bude nejaký problém, budem to komunikovať. Môžem ešte to, čo Husto hovorí, že pravidlá, zrejniť tie veci a aby jednoducho bolo to otvorené viac pre... Presne tak. Môžeme ešte, my to úplne odpočíte a zhodneme.
Bavili sme sa o tom, že upravili nejaké pravidlá na ich, že voľko trénuje 30 detí malých, tak to budeme radi, no. Že nemôžu chodiť niekde po parkovách, že niekto trénuje, že to má tak rozmenuté, ak to má, má to tak rozmenuté, ale pravidlá na ich, to sa im nejaké. Môžem ešte k tomu? Ale však ho bolo. Starosta. Ale neverím tomu, že má každý deň tréning. Že by sa nenašli oni medzi sebou termíny, že by oni tam boli aj sami. Ja to poviem tak, na 3 mesiace sme stávali. Ja to poviem raz na 3 mesiace. Na 3 mesiace. Po 3 nás odpadlo. Vyša, na 3 mesiace. Jedna mesiace, že napísali ho. Sám povedal. Že napísali. Že preto je sa s pánom Žitným, na ktorom sme boli odkázaní ako na pravdu Miliška, nedobrali ako dovolu. On nie je správca Miliška. Dobre, môžeme takto. Musíme, návrhne teraz zlenie uznesenia schválenia, aby sme to zbytečné, ale teraz nepozorní. Ale nie celú tú rozcvičku aj naši majú. Od tých maličkých aj od tých veľkých. Lebo jak tam beháš a robíš tie vývrtky, hned tam zostane pás. Ak ste si mohli včera všimnúť, čo ste tam celý čas na nás pozerali, tak sme sa presúvali jedna z čas rozcvičky bola jednou nohu, potom sme sa preniesli... Rozcvička na tréningové. Nácvičku jednou nohu, potom sme šli do tretieho nohu, aby sme sa rozhodli, aby ste nás celá neutočili, že učíme riskové. Dobre, ja som to len dobro, že keď bude voláčov, že pofiť, že to len rešpektovať a samozrejme... Ja by som bol rád, aby nás aj druhá strana rešpektovala, potom by sme to nezrejme vyšli tu, takže určite ráno. Dobre. Stačí povedať vysoký spôsob. Ty nie, lebo ty si tam minulý rok vulkárne nadal. Vulkárne nemáš. Ja sa nemienim sa. Dobre, vážený kľudu, povedzme si, prečo sme na seba povedali. Uvedčme tento národ, máme to v bodoch, takže... To nepoviede. Takže ja mám bude poznom, chcem sa spýtať, na stavebnej komisii sme otvorili otázku spracovania tej koncepcie tých spomalovačov, tých repertov. S čím bol? Ale ja sa len pýtam, len povedal. Môžeme na to, že je problém na to odpovedať, áno. Ja som ten minulý týždeň bola s pánom kapitánom Franikom,
prešiel celú dedinu, navrhol, áno, môžete zriadiť spovalovače. Sú tri druhy, najstabilnejšie, alebo teda najmenej hlučné, sú tie stavebné, ktoré potrebujú zásah do telesa cesty, do telesa komunikácie. Navrhoval, áno, musí to byť riešené projektom. Prešli sme tak Športovú, tak Cerešňovú, to sú ulice, ktoré sú najviac, teda sú najdlhšie a ktoré sú najviac zasiahnuté. Čo sa týka Športovej ulice, tak doporučuje celý ten úsek spomaliť tým, že sa zmení hlavná cesta a vedľajšia. Hlavná cesta by nebola od začiatku cesty až po Manženice, ale privlastá teda zastačka na Hospodársku ulicu, to by bola hlavná cesta od obchodu až dole po Hospodársku. Takisto je to treba vyprojektovať, áno, takisto je to treba vyprojektovať, takisto treba zmeniť značenie na cestách i značky, ktoré sú pri ceste. Jednoducho vypracovať na celú obec projekt, dať ho schváliť a potom ho môžeme realizovať. A natypoval by miesta, ako sa mali? Áno, natypoval. Celú Športovú ulicu nedoporučoval tieto spomalovače, či stavebné, alebo tie plastické, alebo aj tie betónové, ktoré sú teda prevýšení, pretože si neviem predstaviť, čo by to robilo, keby tam tie kamiony, ktoré je prázdne do Jablovcu, čo by tam robili vodne v noci a takisto aj to len. Všetko ostatné, čo je priskrutkované na cestnú komunikáciu, by bolo do pol roka zničené a tak ďalej. Ja som to prešla, robili sme to tak, že naštartovalo, alebo teda auto zrýchlovalo na 80, treba z Čerešňovej 4, 5, 6 krát nemá problém si tam urobiť záľovnú dráhu na Čerešňovej, takisto aj na Športovej. Takže je všetko len na nás a na tom, čo chceme. Čo sa dohodnete, alebo teda čo sa dohodneme a predovšetkým vypracovať projekt. To je na ulici, to je na hlavnej ulici, čo sa týka ako smer Trnava Bohunice v žiadnom prípade. V žiadnom prípade tam, v žiadnom prípade spomalovače. Nemôžu byť tam, sa môžu zmeniť značky na 40, ale vlastne máme na začiatku pri týmto rejde tam máme 40, to sú platné zákony dopravné, hej. A čo sa týka týchto spomalovačov, ako sa jediná, ako sa obec rozhodnú? Ja si myslím, že to rozhodnú ten návod, čo je tých starších upravárských cest, ktorom by sa tu má, či nejaký menší, lebo dá sa spojiť aj s prechodmi, prechodkou, takže tam automaticky budeme sa tu mali na rádu, teda aj predkazom prišiel aj toho, že prechod jedného chce nádoť, že jedného hodníka na domov, treba tam nádoť. A keď to spraví tak, jak na Hlenárske, keď sa naučili chodí pomaly, tak sa máme pomaly po tej Čerešňovej, tak je to pozícia. To nie je Čerešňová, to je poštová, tam, kde sa nejú, ja sa neviem. Ale k tomu budú toľko, že na komisii poriešenia. Keď sa určite, akože on pozná situáciu v Špatniciach, takisto pozná situáciu ako v nových častiach, ktoré je starý a povedal, že nemá problém. Nieko aj s projektantom odsúhlasiť, pokiaľ to chodí podľa zákonov a budú v poriadku to značenie. Čo my budeme chcieť? Takisto by som chcel, aby poslanci si do stavebnej komisie pripravili nejaký taký návrh, hlavne k tomu, že teda to, čo sa stalo aj našom reštu, a začalo teda vyvievať, že aby si každý zasolil nejakú oblasť, alebo toho okolie pripravil nejakú koncepciu odložovacích plavov, kde by čo bolo v tomto dobre, aby sme to dali dokopy. A takisto aj koncepcia budúcna rozhodnýstavy chodníkov. Tieto dve veci poslanci na zvednú komisiu.
premyslieci a tak ďalej. A poslednú vec, čo chcem, jak sme boli podpisovať terazskú petíciu a chodili sme hlavne do vlastnosti kolo potoka horná časť, to znamená od rakety smerom k stavu, tak sa veľa ľudí pýtalo, jak dopadla, jak dopadlo to čistenie tejto časti potoka. Ja som im teda nejaké základné veci povedal, ale že budú... Na to, čo bolo spoločné stretnutie? Bolo by to preč, keby si nejakým spôsobom buď na stránku obce, alebo niečo teda tak informatívnu správu povedal, lebo tí ľudia predtým petíciu podpisovali za to vyčistenie potoka, tá prvá časť sa vyčistila a tá druhá zostala. Teraz zostali v takej polohe, že na nich sme sa vykašľali. Nevykašľali. A nie je to pravda, pretože som bol rád, že či už, ja neviem, či teraz, alebo na stránku obce proste informácia, čo bolo s vodou hospodárskou správou. Ja som volal aj minister rejtom, tej veci, no ale to nechám na teba ako na starostovi. Určite to nebudú robiť poslali vy, že nie sú na to tým poslovinky na čistenie a v danom čase po premeraní korytá spádov to vtedy tu deklarovali, že im to vychádza a neviem si vysvetliť teda, že... Takže tak bolo povedané, on mi dnes aj povedal, že pritom po zameraní, čo si premeriavali potom, zistili, že čas hlavne v tých oblúkoch, že pôvodné korito sa už nenachádza v pôvodnom korite a pokiaľ by to začali čistiť, tak budú čistiť v pozemkoch, súčasne oplodených pozemkoch ľudí. Ale pokiaľ tam naberieme čistiacu techniku, už tam boli. Vy všetci si zabezpečte, aby sa tam ľudia nemohli. Toto by doslova povedal. Zároveň by povedal aj tú vec, že tie dva okupy, ktoré teraz to korito je, že on z hľadiska odborného hovorí, že zhodou okolností, že sa zastáva toho súčasného stavu, aký je, lebo keby to korito zrovnali, tak dojde k spomaleniu odtoku a že tých ľudí začne ešte viac zrušiť stav, ktorý by mal byť takže, ako je teraz. Ale teda, aby nejaká taká informácia na tej stránke bola, aby tí ľudia skutočne vedeli, že to bolo prejednané, prerokované a tak ďalej. Oni sú pripravení. Oni sú pripravení nám pomôcť, výzvu stretí, dohodnú sa. Ale hovorím, naraz menia na tieto ľudské problémy a majú. Ale podľa, že prvá rade budú musieť byť by takto poriadku majetkovo právne. Áno, takže to by bolo na, on povedal 10 rokov. Je to tak. Stačí, na vlastne pýtame, upozorňujem Ľučenom Vardu, aby si dali svoje pôvodné pozemky na pôvodné žanice, nedostavovali sa k potoku, lebo v prípade zistenia nejakých takýchto náležitostí, tak budeme požadovať upozorňujem otázka, čo tu je, správne na kontrolu, ktorý užívame v okrenom žanici, ktorý sa zapadí vám, a som zvedavý, ja som to mám počítať. A ja som si pravdu odpravil, nikto nezmenil to. Ja by mal všetko dostatný zrát, ale by mali pozrieť to zrát. Na to je to aj rámnikové zrát, pohodené, dá sa to vymáhať. Na okolí tak,
Hej, on hovorí skutok, do toho môžeme ísť, ale je to... To všetko je riešenie právnou cestou. Nevyriešiť normálne, že podobrom, že mu to odmerá, že teraz je na to odmerá, posunú si to. Ale sedlarsky povedané, lebo teraz je v takom stave, že keď nám vene s tým bagrom, tak jednému bude na súkromnom pozemku bagrovať, hej, doslova do písmena. Dobre, môže byť na súkromný pozemok. Dobre, dáme informáciu, no. Môžem, ja by som mal na vedú celú stavitelnú komisie. Chceš robiť kanalizáciu pri hospodárskej dvore pána poslanca? Cez vrškom? Áno? Kanalizácia, alebo tá dažďová voda, tie žlaby chýbajú po Čerešnovej. Vieš, že tam bola stažnosť, tuším, aj u starostu bola. Láto zateká pod tí domy, praská to. Kanalizácia, alebo tam odtok tej dažďovej vody není. A ďalšie, nepovedal si termín, lebo pozemok sa nepredal, dokedy pán vytrhá tí stĺpiky a spraví tam zelen, tak, jak majú tí ďalší tam hore. A voda nebude brať tú zem. Ale tady, to je bol termín. Nebo termín. Jakože, keď prestane makalizovať, tak si to vlúpi. Tá zelen tam vyjde, ale to bola, dá sa tam tráva. No máte teraz tu tých
my nemôžeme ísť predajom cez Razvož a cez takéto nejaké pofiderné internetové predaje, ale opäť musí každý zámer predaj a majetku realizovať buď obchodnou verejnou súťažou, čo som hovorila, dražbou alebo priamým predajom a všetky musia byť minimálne na 15 dní zverejnené na úradnej tabuli obce. Takže ja vám kľudne pošlem návrh, aby sa to pomohlo a nie ide o to, že treba to zverejniť, musí to byť 15 dní zverejnené a tam sa môže ukázať za koľko ľudí. Ja viem, že my sme teda predávali majetoka, takisto aj auta staré, predali sa o 30% drahšie, takže tu môžeme naozaj možno ten celý výsledný šetriť. To, čo sme hľadali na Krupovú, tak takýmto spôsobom môžeme mať v podstate viac peniazy. Ale nejde len o to, ide o to, že keby sme tento postup cez vás realizovali, by sa menka uplatila na to schodiť. Týmto spôsobom nemôže opäť nadbytočný majetok obec predávať. Máme to na internete, to už stránku obce. Samozrejme, ja len pozor, musíme ísť svoje stránku. Takže sme sa toho traktora zbavili, máme STKčku a niekto toho nevražujeme peniaze. To je celý účel predaja toho traktora. A zistúvali sme na ostatné obce, akým spôsobom to predávali oni. Legislatívne sú takisto oni zistúvali, takisto neboli sa báli NKU. Takže len kroky, ktoré ostatné obce použili. Paragraf 9 a zákona 138/91. Netreba sa pýtať obci, treba si pozrieť zákon o majetku obci. Traktorov, je to jedna z chodieb, vytlačí si, treba neštraviť a riešiť cenu. Ale postavil múr do výšky 2,5 metra, teraz to robil kúpalisko alebo bazén. Bez povolenia, dodatočné povolenie. Stavená komisia sa riadovcov zaoberala. Stavená komisia, dopravná stavená firma prosila okrajového projektu odporúčila výzvať stavebníka na odstránenie toho betónu z
čo sa týka samotnej stavby, toho bazénu a toho, tak dotyčný stavebník, a teraz pani Rubíková, neviem, z ktorého roku to bolo, požiadal Janko. Teraz to nemám v hlave. Janko dokladal všetko. A mal vlastné dokladky. Stačí pri takejto stavbe, to je jednotná stavba, svoj vlastné stanovisko. Není na to, že ma stavebné povolenie. Takže on mal riadne ohlásenú stavbu všetkých požiadavkov. Ale len na tom, tam nebolo námor, bolo námor. Námor nemal tedy žiadosť. Na bazén. Ale na múr nemal. Tam na ten bazén je postavený pretačený múdy. Áno. Na 7 čárov, žalovací tvary, 25. To má vlastne zárovno teraz svojho pohľadu. Zárovno svojho pohľadu. Bez železa, bez ničov. Bez železa, bez dosť, do tvárny zedával žiadne železo. Áno, a teraz uvíra. A to spravil vetra otvera kalinca umno, tak toto je 4 metre, otvera kalinca je 6 metrov. Aj na výšku 7 tvárny. Ja videl som, nevíte, ako postavil múr a pravo tam nadol do dvora. Áno, tak teda, keď to padne Vaškovi do dvora, potom... Budú tam mať tvárny. A on si robí, prosím, pekne, čo chce. Tak najhoršie na tom je to, že literu zákona sme my dodržali a de facto aj on. Že teda tam není to železo, jak to zistíme? Áno. To by tam človek bol, to musel stále byť a kontrolovať. Nie, tak to je. Že to je tak, taký človek, aký je, bohužiaľ. To aj drobné stavbe sa musel vyjadriť nejaký stavebný dozor, tam musí byť podpísaný. Pán starosta, my sme to preberali aj v Trnave na spoločnom obecnom úrade. On mal povolenie na bazén. Keď sme to riešili na stavebnej komisii, tak sa hovorilo o nelegálnej stavbe bazéna a to, že vylial zvyšný betón na ten obecný pozemok. Áno, to boli dve veci, ktoré sa riešili s pánom Mikolášom. Čo sa týka toho bazéna, tak na to má papiere a ďalšia sťažnosť bola, že kam bude dávať tú vodu z bazéna, pretože je podozrenie, že by to mohlo vylievať na tie pozemky, ktoré sú vodní. Spoločný stavebný úrad povedal, že to sa nerieši právnou formou, pretože každý, kto má bazén, tak by musel povedať, kam tú vodu vypúšťa. Tak predpokladáme, že vypúšťa do zahrady, že polieva, áno? Teraz hovoríte o ďalšom novom múre? Áno. O čom hovoríme? Pani Hobriková, vy ste to videli, boli ste to vodi. Bol len takto, takto je ten podpôr. Ale on teraz chce ten dárov, 27 kvôli. On zahrnal svoj, takže hromal svoj múr. Takže znova hovorí, to sa neriešilo na stavebnej komisii, to je nový prípad. To znamená, že znova, keď chcete dať sťažnosť, tak musíte napísať. To znamená, že problém bazén je vyriešený. Na to mal stav povolenie drobnej stavby, ktoré dávala ešte Janko Pinka z 2018. Áno. Dobre, ja sa takto opýtam. A on dal tú drobnú stavbu. Tej drobnej stavbe muselo byť, že zodpovedá, čiže on tak pravdepodobne dal podpola, teda sa posluje firmu. Ale určite na drobnú stavbu, on musí ako ten stavebný. Vyžiadajme od neho od tej firmy na základe sťažnosti občanov, nech nám doloží, že či bolo všetko spracované v zmysle tých samostatných. Tak ale to je objavenie, som videl, že on to podpísal sám sebe si. Jako, lebo to, čo hovorím, že musí tam byť zodpovedná osoba stavebný dozor. A on ako stavebný dozor si to opečiatkoval sám svojou firmou. Buď stavebný dozor, alebo firma. Hovoríme o dvoch veciach. Hovoríme o bazéne, na ktorý mal povolenie. A bazén je v poriadku. Teraz hovoríme o múre a na to nech dá nám vyjadrenie. Bazén je v poriadku. Hovoríme o múre, ktoré sused, alebo teda obyvateľ tej ulice povedal, že je nelegálny. Neviem, čo tam budeme my riešiť, lebo my zase budeme len niečo odporúčať. Ja by som odporúčal hneď priamo štátny stavebný dohľad vybavené. Na múr môžeme, na bazén. Ako? Na bazén. Tak o múre sa teraz baví. O múre sa baví. Ja nehovorím o bazén. Čo tam my budeme pustovať?
No jak to má ošetřené? Jak má to ošetřené? Je to ošetřené. No, jak to bylo, jak to vyšadalo? Já to ošetřené. Já to ošetřené. Nie, to nie je vyhradené.
bolo rokovanie, kde sa sťažovali. Tam, kde stoja tí kamiony na druhej strane Hrinovcu, nemajú čo stávať. Pani Žermáženický povedal, každý, kto ide okolo, aj tam vidí, kto nemôže zavolať políciu, pretože oni majú stanie na tom novom parku, jak sa ide na tú ulicu do toho skonta a to všetko. Ale čo, to tam zahytne parku? Tam zahytne parku. Oni neberú za nich zodpovednosť a nemajú tam čo stávať. Sú to väčšinou, oni povedali, že sú to väčšinou Ukrajinci, alebo teda oni, im je dobré každé euro, takže oni stávajú tam nelegálne, tam stoja. A tam ja poďte to vyšli. Čo je tá značka? No, ale oni tam majú, myslím, že nočného vrátnika, tak ten by nás pomohol upozorniť, teda, že nie sa vedú čo stávať, lebo teda ten priestor je tam naozaj. Že on vyhodzí sám tam vláke, vie si, čo? Že každý normálny človek to má v hlavne a vyhodzí to doma do Košova. Ale nás to bych poprosti, či by tam nedali ten smetný kož, jednoducho naozaj veci to tam. Ale tam nedajú čo parkovať, my tam dáme smetný kož. Tak potom, vieš, tak potom budeme stále telefonovať doprava, alebo teda niekomu, poďte si to tam vyriešiť. Poznáme, že ja bol som, nech si spravia poriadky, a je tam strašná služba, tak nejde o tam vyšenie. Ona ich nemôže. Čo? To je... Prečo by ste mohli, keď tam nemôžu stať? Je tam značka? Zákaz parkovania? No není, ale... Není. Ale nemôžu tam parkovať. Dobre, však sa pretáme, že tam majú značku. Dobre, že majú tu jedne, že to by mali náš, niekedy ja vám prečím, tam majú ešte aj raz. Zase značka, ale... Ale ja mám aj jedne, ale značku. Myslím, že to by je policajtami a všetko. Áno, ale ty aj dopravný povedal, že... Môžem tomu povedať, ten kúsek, to parkovisko, to ešte patrí do ihriska. To sme len takú ústnu dohodu mali ešte s bývalými štátnymi majetkami, že sme im to dovolili spraviť z toho parkovisko, ten odskok. Ináč to patrí do ihriska. Súčasť ihriska. Tak. Ale toto keď sa povedali, povedú v tom nekeho. Dobre, jedno, čo si povedala, budem informovať pána Maženického, a nech akým takým spôsobom zabezpečiť zjednanie nejaké nápravy, aby to tam... A tú plynu? To už mala byť zrovna na strane, aby bol to zistiť. Aj to, čo je zastanovič, on to nevie. Takých splášťov máme aj smerom na kruhu, šacen, čiže ako to... To je strašne počo. Ale to je konkrétne, dobre. To už teda, keď tam niekto vysypal, tak to je na jeho svedomí, ale teda predtým zberným dvorom naozaj to tam vyzerá veľmi zle. A ešte som sa chcela na tú hospodársku spýtať, teda, že či sa to tam nejakým spôsobom bude riešiť. Ja neviem, či by sa mohol dať chodník na ten odtokový žlak, ktorý sa dá, lebo tam keď sa stretnú na tom riešku dve auta, tam naozaj nič nevidíte, nedaj Bože, že tam ide ešte aj chodec alebo cyklista. Prešli sme si tú hlavnú budovu, pozreli sme si
sa, aké sú tam tie problémy, vyčistiť ponatier a príhu to skrátka skultúriť tak, aby to bolo v maximálnom použití. Dobre. Ďalej, má ešte niekto niečo? No? Ja som si dával žiadosť o prenájom toho obecného... Ale to vyriešiť, som si hovoril, toto všetko dostane komisia. Komisia sa tým bude zapotrebať. To teraz dojme vyriešiť. Ja som sa chcel opýtať, čo s tým bude. Takže komisia to musí vyriešiť, čiže toto není teraz na plenáre, tak to, aby sme to riešili. Pán Pacuka to má. Najmenšie zasadnutie, všetko teraz si dodal fotografiu, kde sa o čo sa jedná, to bude vyrozumieť. Ak budete tomu potrebovať nejaké vysvetlenie, som teda k dispozícii. Ak bude volať, čo však zavolajú, ale všetku informáciu má, o čo sa jedná. Ak nemáte nikto nič, ďakujem a ešte by som poprosil poslancov, aby sa zaoberali tými vodmi, nájomné byty a sociálna výpomoc pani Moniky Sarčovej.